Tak priatelia, majstrovstvá sveta sa nám blížia ku svojmu finále, no a treba si to zhrnúť, čo sme zažili, čo sme videli. Videli sme skvelé futbale, ale videli sme aj futbale, na ktoré sa nedalo pozerať. Poďme k nášmu videu, ktoré som natočil pred týmito majstrovstvami. Predpokladali sme tam správne, skoro správne, že do semifinále sa dostanú Francúzsko, Španielsko, Nemecko, Anglicko. Bohužiaľ Nemci vypadli. Je tam Argentína, ktorej som až tak veľmi neveril, ale chvála Bohu, že tam je. No. Čo sa týka skupinovej fáze, tak tam ma sklamali jednoznačne Turci. Tam som čakal, že pôjdu ďalej. Takisto česká reprezentácia sklamala. Nepočítal som, že nepostupí ani zo skupiny. No a viacej som čakal od mužstva Škótska. No, ďalej veľké prekvapenie Kapverdy. Trpazlík futbalový, ale to srdco, to oduševnenie, za kým išli do tých zápasov. A nakoniec boli aj blízko veľkej senzácii s Argentínou, takže klobúk dole pred týmito chlapcami. Tak ukázali, že keď aj to futbalové majstrovstvo nie je na takej úrovni, ale niekedy aj s tým srdcom sa dá dosiahnuť veľa vecí. No a správne sme označili, že čiernym koňom súťaže bude Norsko. Norsko si ma chytilo za srdce tým, ako vesúvali po každom vyhratom zápase. Celý národ bol hore nohami. Veľká eufória, škoda, že nezvládli zápas s Anglickom, ktorý mali dobre rozohratý. A ja si stále myslím, že ten Sorloth, keď tam bol v 16 a mal tam naľavo Haalanda, mal mu prihrať a mohlo to byť všetko inak. Haaland by to bol určite premenil. Sorloth sa tam zamotal v nejakých tých kľúčkach a nakoniec toho nič nebolo, ale myslím si, že toto bol veľmi dôležitý okamih, ktorý možno stal Norov aj ešte väčšie senzácie, akú teda dosiahli. No tak ale keby nebol keby, na to sa nehrá. Bohužiaľ Nori vypadli, ale predviedli pekný futbal a dalo sa na nich pozerať. Aj Haaland mal dobrú streleckú formu, ale po tejto akcii, keď mu to nám Sorloth neprihral, už sa mi zdal taký deprimovaný, znechutený a už ho prakticky nebolo na ihrisku vidieť. Čo sa týka domácich tímov, USA, Kanada, Mexiko, hlavne USA a Mexiko ukazovali pekný futbal, dalo sa na nich pozerať, útočný, celkom oku lahodiaci, takže nesklamali a tak aj na tú Kanadu sa dalo pozerať. Takže toľko takých postrehov z tej základnej časti a aj z play-off. No, ako som hovoril, typoval som 4 semifinalistov, Nemecko, Anglicko, Francúzsko, Španielsko. Nemci s Paraguajom vypadli, ale chvála Bohu, že Paraguaj potom prehral s Francúzskom, ale na ten Paraguaj sa nedalo pozerať. Prepáčte za výraz, ale špinavý, defenzívny futbal, to nemalo niekedy s futbalom nič spoločné. Zákroky také na hranici nejakej únosnosti. No, Nemci na to doplatili, neboli možno na to pripravení, no ale chvála Bohu, Francúzi potom tí Paraguajčov vyradili. No a poďme teda na to, čo nás čaká. Dnes tam máme zápas o 3. miesto. Francúzsko hrá proti Anglicku. Ja osobne si myslím, že v tomto zápase budeme vidieť otvorený útočný futbal a aj viacej gólov. Aj z histórie, keď si pozrieme, tie zápasy o 3. miesto už nemajú až také čaro, ako keby to bolo v finále a tie mužstvá sú sklamané, deprimované a frustrované a hrajú futbal a na druhej strane si myslím, že aj Francúzi, aj Angličania majú čo naprávať, aby si udobili fanúšikov, pretože Francúzi celý turnaj išli ako z veľkej knihy, no ale sklamali v zápase so Španielmi. Tam neukázali skoro nič, takže veľké sklamanie. No a Angličania, osobitná kapitola. To, čo urobil tréner, že tam za stavu 1-0 vymenil hráčov z pola za stoperov, hrali na 4 stoperov, zabetonovali to, no ale prosím vás pekne proti Argentíne, technickému mužstvu, navyše Messi, potom aj Lautaro Martinez. To bola doslova samovražda a školácká chyba trénera, jednoducho, toto sa nemôže stať, takže Tuchel má čo napravať, aby si udobil fanúšikov a verím tomu, že zápas o 3. miesto bude úplne iný, takže očakávam naozaj, že góly budeme vidieť a myslím si, že aj pekný útočný futbal. No a poďme do finále. Argentína, Španielsko. Ťažký zápas, priatelia, veľmi ťažký zápas. Možno to bude v prvom polčase znovu také opatrnejšie a rozbehnú sa v druhom polčase. Ťažko je tu niečo aj tipovať, ale musím priznať, že Argentína tým, ako dokázala otáčať tie zápasy, keď bola v ťažkých chvíľach a
s akým srdcom hrajú, oduševnením, ako bojujú na tom ihrisku, si ma získala a predsa len, priznám sa, trošku viacej fandím Argentíne. No a keď si zoberieme na jednej strane Yamal, na druhej strane Messi. Messi by mohol byť otcom Yamalovi, ale klobúk dole pred Messi. V 39 rokoch takéto výkony predvádzať, to je niečo neuveriteľné. On hral v Miami, čo není súťaž na úrovni špičkových európskych líg, a predsa len v takejto forme prišiel, strieľa góly, no niečo úžasné. Klobúk dole pred týmto hráčom. Na druhej strane Yamal je ešte mladúčky, uvidíme, ako to psychicky zvládne, či to finále majstrovstiev sveta nebude pre ňo veľká záťaž. Uvidíme, ako to dopadne, čo nám ukáže. Nemyslím si, že tu budeme vidieť nejakú gólovú prestrelku. Ako hovorím, očakávam hlavne v prvom polčase taký opatrnejší futbal, ale myslím si, že nakoniec to šťastnejšie mužstvo bude Argentína. No a samozrejme, ako som povedal, aj držím im palce. No tak priatelia, uvidíme, ako to dopadne. Ja som zvedavý na vaše predikcie, predpovede. Čo si myslíte vy? Kto zažiari v tomto zápase? Kto bude šťastnejší? Kto nakoniec svetovú trofej zdvihne nad hlavu? Takže píšte do komentárov svoje postrehy, predikcie a uvidíme všetko, ako to dopadne. Ale hlavne držme palce dobrému futbalu. Bye bye.